Yeah. Yeah. Zdravím vás všetkých, moje meno je Metimet a pozeráte úplne môj prvúčičký let's play z hry Minecraft. Nie je to klasický Minecraft, je to Futurecraft, respektíve modpack od gamera. Chcel som si to strašne moc zahrať na kamere, prvýkrát čo niečo točím, čo je pre mňa celkom tak akože vzrušujúce. Hneď ako som sa tu prvýkrát zrodil a prechádzam sa tu, tak som našiel proste villagerov, čo je pre mňa veľmi dobré. A tu je presne časť z toho modu Tinker's Construct. Tu sú nejaké tie veci. Tomuto im asi pokradnem všetko, aj keď nechcem grifnúť dedinku. No, aby som prešiel k veci. Mám 19 rokov, meno nebudem zverejňovať ani nič podobné, to je predsa len je to nepodstatné. A chcem normálne si zahrať Minecraft a chcem začať točiť videjka, respektíve spraviť z tohto sériu nejakú, čo verím, že by mohla ísť, čo ma ako veľmi tešilo. A keby sa to rozbehlo, tak by som sa strašne moc potešil a dúfam, že ma nezhejtujete hneď za prvé video za nejaké moje chyby, určite za chyby budú, ale postupom času sa budem snažiť to nejako vyladiť, doľaďovať to všetko a neviem čo všetko s tým proste robiť, len tak nech je to lepšie. Nech sa nepovie, že proste sa o to nezaujímam, lebo jednoducho pozeral som veľa YouTube, pozerávam doteraz YouTube, sledujem dosť často gamera, Menta, Jirku napríklad, Gogomen TV, tých určite všetci poznáte. Oni ma strašne vlastne ako keby nie, že namotali na to, ale respektíve úplne som sledoval tie videá, že wow, že to je riadna paradička, že úplne je to krásne a chcem to proste vyskúšať, že za pokus nedám nič a verím, že ľudia nie sú proste zlí a že mi proste pomôžu a ja sa budem z toho len tešiť a tešiť. A verím, že mi aj vy pomôžete, čo budete pozerať toto video, budem vám veľmi vďačný. A keď to bude top, čo viem, že bude, tak úplne sa z toho zbláznim a spravíme z toho sériu, kde sa budem pokúšať vlastne doletieť na mesiac. Mimo toho hrám na single playeri, nehrám na žiadnom serveri. A prepáčte, že tu grifujem dedinu, ale sami viete, ako to v Minecrafte chodí, že jesť treba. Takže tuto troška poberem tieto veci. Ja to strašne rád robím na mojom serveri, čo mám, respektíve platím si hosting. Tak tam mám jasné pravidlo nastavené, že grifovanie dedín je proste zakázané. Ja viem, teraz si proste serem do huby, ale v Minecrafte jesť treba a kto nie je, tak škoda mu. Ale proste v Minecrafte treba jesť. A pokiaľ by táto séria bola úspešná, čo ma veľmi tešilo, tak mám v pláne točiť potom ďalšiu. Dúfam, že ma podporíte. Mám v pláne točiť potom Skyblock, klasický Minecraft. Ale verte mi, ja som sa tam toľko nanerviel pri tom, že ja som myslel, že vyhodím počítač asi hociakým iným smerom mimo byt, ty kokos, lebo toľkokrát, čo sa mi tam zlá vystal obsidian a takým som sa to proste naučil aspoň do základov hrať. To bolo proste hrozné. Ale pozitívne na tom je to, že som sa to proste naučil. Takže fajn, no. Už pôjdeme naspäť k hre, už sa tu nejdem zdržovať. Aj keď ešte jednu maličkosť som mohol spraviť. Už dedinka. Done. Dobre. Čo tu máme, to je nič. No. Teraz už k hre. Takže tu si zložím niekde craftiáčik, lebo tu je ešte sugarcane. Tak tu sa nezložím, veru to niekde. Ale musím ísť tuto za týmito slepkama. A dobre, tu si môžem položiť, fajn. Tu si zmením toto dříví, original. A spravím si takto. Tak. Urobíme si krompačík. Samozrejme prvá vec. Nemám v pláne tu pobehovať akože s dreveným krompačom. Už len z toho princípu, že to fakt naprd krompač. No už máme na kameny. A vyjde mi mečík. Boží. Tak dobre, kamenný krompač by bol. Spravíme si ešte meč. Presne. Ty kokos, Mety, ty dneska ideš, jedna radosť, všetko vychádza. Teda, na pár vecí, ale mohlo to byť aj lepšie. Super, prvé kura.
cítim kuracinu. To je vajco. A tu je. Moja krásna, akási mŕtva. Ne, nevadí. Proste fungujem na takom princípe, že chcem točiť videá, baví ma to strašne. Raz, párkrát som sa o to pokúšal, no nepoviem, nebudem klamať, ale bezvýsledne a dúfam, že tento štýl vlastne Minecraft a celkovo tieto let's playe, že vás budú baviť, pretože o to sa budem v prvom rade snažiť. By vás to bavilo, jednoznačne. A teraz drbnem do vody, ako inač. Tak toto mi teda nevyšlo. A keď vás to bude baviť, tak to proste bude baviť aj mňa. Točíte videá jedno s druhým. Bude to proste paradička a ja som proste rád, keď to ľudí baví. Rád sa potom pozriem na to, že budem nejako pekne ocenený. Samozrejme kritika byť musí, to nehovorím. Ale neznamená to, že nie pri prvom let's play mi zatrete, že daj sa utratiť. Ty tu nemáš čo hľadať. Chápete, čo chcem povedať? No, už máme furnejsku, čo je výborné. Ale ja som chcel spraviť takú vec, jasné. Šovel. Či čo to je motika? Hoe. Šovel je lopata. Prepáčte mi to. Každý sa mýli, nikto nie je svätý. Ale aby sme nečakali dlho, no tak toto nemôže takto fungovať. Tu mám 4 torče, dáme si ešte 2. Alebo 4, 2. Nemám uhlie do furnejsky. Fajn. No, furnace môžeme položiť. Nie, papať to nechcem ešte. Takto a dáme tam robiť kúra. Dáme tam robiť kúra do pece. Pekne sa napapáme. Spravíme si čestku. Nech si mám kde zložiť items. A toto sa mi neskutočne ľúbi. Keď položíte čestku vedľa crafťaku, tak ju to máte. A to je úplne boží. No. Dobre, nech sa tu nezdržiavam. 41 zemiakov. Fú. Stack a pol, ty kokozoných semiačok. 34 obilia. Wildflower. Teba si tu nasadím, nech mi tu pekne krásne existuješ. Dobre, dám si vypalovať ešte toto. Ale nejdem sa tu zdržovať s týmito blbosťami. Čiže toto si odložím, to si potom namnožím. Takto zemiaky si schovám. Môžeme ísť niečo hľadať, respektíve kopať. Aspoň, že tu je cobblestone. No počkať. Nie. Bože, už, aha, ešte nezačnem hrať a už. Tento malý Spider-Man prostý, ja tak nemám rád týchto zombíkov drbnutých, bože. Robí také nervy. No ja si tu rýchlo otorčkujem aspoň tak provizorne. Nech sa nepovie. No, môžeme ísť nejaký ten mine robiť. No jasné. Prečo sem nedať? Veď ten dirt musí byť všade. Lebo on tam nezavadza ani za... Bože. Neviem sa k tomu vyjadrovať. Proste... Uvidíme, či táto séria bude úspešná. Hádam, hej. Pretože chcem doletieť na mesiac a chcem vám proste to zdokumentovať všetko. A pokiaľ to bude úspešné a uvidím, že vás to baví, tak ma to bude veľmi tešiť. No fajn, takže budeme kopkať. Malinký torčkovať. To je ono. To je lepšie toto. Pekne si tu nakopem nejaký ten cobblestone. No vyprávajú, že cobblestone je zbytočný. No na začiatok je to asi tá najlepšia surovina, čo môžete mať. Lebo z koblu je väčšina vecí. Samozrejme, drevo je tiež dosť podstatné už len z toho dôvodu, že bez dreva nemáte vlastne ani len nič. Ani crafťak, ani nič, proste ani čestku nemáte si kde veci dať. Nakopem si tieto veci. A... Aha, aj by som to nevidel, ty kokso. Som dobre slepý. Uvidíme, čo sa podarí v tomto dieli, rád by som toto uviedol len ako taký úvodný diel. Nič veľké. Ani nejaký extra štart. Nehovorím, že tu niečo stihne spraviť, nemôžem točiť dlho. Musím ísť dneska aj na svoj server. Ale niečo proste pôjde. A chcem, aby ste vedeli, že
som tu tiež a chcem to tiež proste skúsiť to YouTube. Sledujem YouTube scénu strašne dlho a nemôžem povedať ani jedno krivé slovo. Hovorím Gogoment, čo ja viem, Gamer, Jirka, to sú podľa mňa tí top najlepší youtuberi, akí sú tu. A ja ich proste mám riadne rád. A ľúbi sa mi, akým štýlom to oni točia, proste som si povedal, navnadilo ma to, že oni točili, navnadilo aj mňa, že proste chcem to vyskúšať a jednoducho to skúsim. Za pokus nedám nič. Hádam sa vám to bude páčiť, no. Cole už by bol nejaký, čo je dosť pozitívne, pretože toho nikdy nie je dosť. Kým ho veľa nenájdete, samozrejme. A už mám pokrompači. Jak ja toto neznášam, bože. Teraz vyskakovať hore, jak taký magor. Ja som zcela neznámy a chcem proste ukázať, že točenie ma proste baví, že je to super. A že jednoducho je to fajn. Mám dobrú náladu a keď mám dobrú náladu, tak sa mi dobre točí. A keď sa mi dobre točí, tak aj tie videjka budú dobre vyzerať. A zase sú tu, ale bone mealy by sa mi možno aj hodili. Jej. Ja tu zomrem, ja nechcem zomrieť. Nie. Fajn, toto má rád. V Minecrafte. Dajte mi like. Kto to nemá rád, tak ten like dajte aj tak. Konečne zhebol. Ty čo tu hejkaš, ty ony? Čapičkar. Odpadni. Super. Je pokoj? Hádam, hej. Jasné, to som si nevybral. Som šikovný. No jasné, ty už celý oblečený, veď prečo ne? Bože, títo zombici tu jak nesmrteľné keby boli. Ježišmaria, to je z Gerbitu. Bože, tam je ďalší zombík. Čo mám robiť? Mety, vymýšľaj, mety. Ježišmaria, tam je ešte aj creeper. No dojem sa, v prvom rade. Škoda, že mám posteľ, čiže tu nemám ani spawn, dá sa povedať. No dobré, ten creeper ma nechal tak. OK, takže v dnešnom dieli už viem, čo budem robiť. Je to teraz tak na spontánne, rýchlo. A určite chcem začať sadiť. Je to celkom iný štart, ako ste možno zvyknutí, ale potrebujem jedlo. V prvom rade potrebujem jedlo a potom môžem rozmýšľať o niečom inom, takže super. Vyzerám jak ježek. Takže dáme, že toto si tu vyčistím miesto, nech tu mám priestor. Raz, dva, tri. Ježiš, mňa myklo, ty kokos. To dám takto. Raz, dva, tri. Taká mini farmička toto bude. Toto mi tu zavadza. Veľa bordelu. Veľmi veľa. Toto dám sem. A už tu niekde zase páli tento retard. Vieš čo? Tam odleď. Ale dík za bone meal, to sa bude hodiť. Bone meal vždy a všade. Fajn, 9 bone mealov. Tu si môžem urobiť hneď. Super. Takže tu si môžem spraviť hneď, že jeden bucket. Pôjdem aj na ovečky potom, takže aj toto si rovno spravím. Ja už neviem, koľko točím. No. Nie. Ty vole. Mety, dýchaj. Odiď. Ty už tu nemáš čo robiť. Mety, dýchaj. V kľude. V pokoji. No tohto by raz aj infarkt niekoho mohol trafiť. Mňa už toto normálne tak štve, títo creeperovia. Oni to normálne, Tu si musím spraviť aspoň nejakú cestičku k tomuto. No jasné, tam som to potreboval dať. Furny sa mi vybuchla. Môžem si spraviť novú. No nevadí.
Nič nie je stratené, predsa len stále žijem. A keby nežijem, tak Deadpoint mi ukáže, kde som bol. Takže je to úplne pohodička. Fajn, všetko mám naspäť. A teraz... Bože môj, už nech je deň. Umri. Neži, výborne. Ja sa s tým nejdem piplať, mne sa nechce behať každú chvíľu. Čiže to spravím takto. Tam nech je ten oxidant. Takto to spravím. Sice to bude totálne na prd, ale na základ aspoň volačo. Čiže spravíme nekonečný zdroj vody. Chuj do prdele. Dobre, pozrite, koľko má života. A nemaj nervy. Keď to sa proste hold nedá. No. On mi tu rozbombardoval všetko, čo som si tu pekne naukladkal. Pekne krásne, no nevadí. Opravíme to, dobre je, áno, krásička. Ďalší. No ako čo je moc, je moc. Prečo mne? Prečo sa títo creeperovia normálne mstia mne, ty kokos? Ach, vybuchnúť. To im ide. Ale že by pomohli, to nie. Na čo? To oni ti povedia, my sme leniví. Tak to je pekné, že ste leniví, ale ja potrebujem ako pomoc. No dobre, to si uložím. Život mám biedný. Takže kurence si sem nechám. Bucket budem potrebovať, toto si sem poskladám všetko. Čo je to tin? No to zatiaľ není potrebné. Toto potrebujem. Nasadíme pro mrkvu. Dojem sa, nech sa mi dohylujú životy. Výborne. Tak fajn, zalejeme to tu vodičkou. Dočiahnem tam? Výborne. Fajn. Takto. Takto. A takto. No. A poď. Tak. To neviem, prečo som spravil takto, ale ok, opravíme toto. Dirt tu nemám. Ešte, že Creeper tu niečo zanechal. A presne koľko? Jo, 3. Boži. To je z cobblestone, lebo ja som šikovný. Jo, nemám crafting. Daj mi jedno drevko, stromček môj krásny. Výborne. Tak. Hlavne, že tuto to bolo. Hej. Tak. Teraz som si spomenul, že tu nosím kýblik, úplne som ostal vystrašený, keď som predtým hral Skyblock. A tam je kýblik, však sami asi viete, ak ste ho hrali, že tam je kýblik trošku dosť podstatnejšia vec. Lebo bez kýblika ste vlastne stratení. Takže ako celkom sranda, no. Že nehrám ten Skyblock, ale i cez to všetko som stejne vystrašený, ako keby som to hral. Dobre, toto by bolo. Tu ešte klepnem párkrát po týchto hlupých. Tak. Nasadíme si tu pekne mrkvičku. A z mrkvičky máte dobré očká. No. Koľko mi dáš? 4. Parada. Ty koľko? 7. Dokupy. 9. Ježiš, to som nechcel. A ty? 13. Fajn, aspoň volačo. Na základaj to je dobré, čo by. No a ešte mi 4 ostali na papanie. Výborne. Podkladám si tieto veci, pretože keď príde creeper a ja tu umrem, tak aspoň nezomrem bez ničoho. Či zomrem bez ničoho. Dobre, dosť bolo vyprávania. Ja sa s vami lúčim na túto chvíľu. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. Keď sa vám toto bude páčiť, tak nezabudnite ma oceniť lajkom alebo odberom. Pretože každý like sa predsa počíta a poteší. A uvidím podľa toho, ako sa vám to bude páčiť, ak sa vám to bude ľúbiť, tak pokračujeme na ďalšie video. Čaute.